takisto, hej, bola príliš silná. Aj tá je silná. Im pomohlo, keby ste si tú bielu posunuli sem dozadu, hej, a tu by ste mali... Hodnite sa, počkajte. Bližšie. Do tej bielej a posunúť ju dozadu. To nevyšlo. Dobre, modrí už nemajú lopty, idú červení. Poďte. To je silná. Počkaj, Armin, počkaj. Môžeš príliš silno a musíš dávať pozor na rozhodcu, hej? Keď ja ukážem, že červená, tak vtedy ideš. Dobre, červení majú ešte jednu loptu, poďte. Čiže dve. Dobre, zatiaľ červený. Super. Pekná lopta, červený vyhral, toto je asi najbližšia modrá. To sú raz, dva červené, hej? Čiže 2-0 červený po prvom kole. Čiže modrý hádže z deka, poďte. Dobre, a teraz biele, poďte. Dobre. Dobre, celkom dobre si rozohral, teraz idú červený, hej? Hodnite sa kto z vás, hej? Môžete. Traja červený. Armin, keď chceš ty, tak musíš povedať ostatné. Trošku slabšiu, Armin. Slabšiu. To je silná, vidíš, zase ide ďaleko, príliš ďaleko. Dobre, To je červený, poďte. Dobre, tá je dobrá. Červený idú modrá. Dobre, stále modrý. To išlo príliš krivo, poďte, skúste modrý ešte. Pán Demian, poďte na to, máte. To je ona. Príliš silná, trošičku slabšia, keby bola. A ešte jednu máte. Tak poďte, skúste. No, tá vyzerá dobre. Perfektne, máte bližšie, hej. Idú červení, poďte. Dajte na to. V podstate červení vyhrávajú dva, a tuto je iba jedna. Možno aj dva. Znova červený. Červenú máte. Máte na to. Koniec druhého.